Pevne verím. Súrodenci Brownleeovci sú v triatlone pojem, no a po pretekoch v Mexiku bude jeden z nich uznávaný aj ako mimoriadne charakterný športovec. To, čo urobil olympijský víťaz Alistair pre svojho brata Jonathana, stojí za to vidieť. No a kolega Dano Očenáš zas priamo z Kanady ponúkne zaujímavú taktiku tímu Európy so slovenskými hokejistami proti Českej republike. Sledujte Športové noviny. Krásny večer. Dráma až do úplného konca. Taký bol včerajší duel medzi Ruskom a Švédskom. Hráči troch koruniek dominovali takmer celý zápas, no slabšia záverečná dvojminútovka ich takmer stála víťazstvo. Hokejisti Európy odštartovali svetový pohár vo veľkom štýle. Víťazstvo nad Američanmi ale príliš oslavovať nemohli. Veď už dnes večer v priamom prenose televízie Dajto ich čaká druhý duel proti Česku. Futbalisti Realu Madrid sú aj po štvrtom kole La Ligy stále 100%. Espanyol Barcelona zdolali na jeho trávniku 2-0 a vyrovnali rekord FC Barcelona v počte víťazstiev v Primera División v rade. Aktuálne sú na čísle 16. V úvode nemeckej Bundesligy tradične valcuje súperov Bayern Mníchov, ale darí sa aj nováčikovi z Lipska a veľmi dobrú formu má Hertha Berlín. Veľkou oporou Berlínčanov je Peter Pekarík. Deň po zisku titulu majstra Európy obsadil Peter Sagan v prvej etape pretekov Eneco Tour v Holandsku výborné tretie miesto. Slovenský cyklista útočil na víťazstvo, ale v záverečnom špurte ho predstihli domáci Groenveche a Francúz Buhany. Slovenskí volejbalisti vstúpili do prvého turnaja druhého kola kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy 2017 vynikajúcim spôsobom, keď v Poprade postupne zdolali Izrael, Lotyšsko a aj Chorvátsko. Má 42 rokov a vlastnou hlavou zarobil 30 miliónov dolárov. Daniel Negreanu je podľa oficiálnych štatistík najlepším hráčom pokru poslednej dekády. Jeho fascinujúci životný príbeh si môžete pozrieť dnes o polnoci na Markíze. Florbalista Juraj Matejka z klubu AS Trenčín si 100% zaslúži titul frajer na záver. Jeho tím, aj vďaka tomu, čo uvidíte už o chvíľu, zvíťazil nad prvým FBC Trenčín 6-5 po nájazdoch. Pozrite sa ešte, ako tipuje Slávo Jurko, a potom máte dve možnosti. Pozrieť si hornú dolnú, alebo na TV Dajto sledovať súboj svetového pohára v hokeji Česko versus Výber Európy. No a pre tých, čo sú radi hore aj v noci, alebo si radi privstanú, pripomínam ďalší hokejový priamy prenos na Markíze. Výber Severnej Ameriky proti Rusku. Krásny večer a dovidenia.